Finalistky zmenárne chudnú pomocou redukčno-formovacieho programu Easy Body. Vyše 3000 žien vyskúšalo efektívne chudnutie na vlastnej koži. Minus 10 až 15 kg za 10 týždňov, to je možné cez program Easy Body jedine v Mozolany Trainings Fitness klube Žilina. Projekt Zmeň svoje telo, zmeníš svoj život podporili generálny partner, hlavní partneri, partneri, hlavní mediálni partneri, mediálni partneri, organizátor súťaže. Milí diváci, sledujete posledný 12. diel našej zmenárne Fit Body. Dnes sa dozviete mená víťazov celoslovenskej súťaže, aj to, koľko kilogramov zhodili. Tak poďme na to. 10 týždňov mali k dispozícii nielen finalisti projektu Zmen svoje telo, zmení svoj život, ale aj všetci tí, ktorí sa zapojili do tejto jedinečnej súťaže v chudnutí. A tých, ktorí si chceli zlepšiť postavu a potrebovali motiváciu, bolo 1400 z celého Slovenska. Mne sa to veľmi páčilo, bolo mi cťou sa účastniť na takejto akcii, ktorá vlastne ako vedie ľudí k tomu zdravému životnému štýlu, aby si ľudia uvedomili, že treba pre seba robiť niečo, nielen proste raz za čas, ale treba na sebe pracovať každý deň a musia dennodenne si uvedomovať, čo zjem, ako budem športovať, ako sa budem správať a ako si pripravím svoj život do budúcnosti. Kým finalisti projektu dostali od organizátora Mozolany The Fitness Authority bonus v podobe redukčného kurzu a trénovania pod odborným vedením trénerov Mozolany Fitness kluboch v Žiline, ostatní mohli chudnúť ľubovoľne. Dôležitý bol cieľ schudnúť čo najviac. Mňa teší záujem ľudí, ktorých oslovil fitness a zdravý životný štýl. Máme 8. ročník a vidíte, že to nestagnuje, že ten záujem pretrváva a narasta. Bežní ľudia sa chcú o seba starať, je to trendové a tento smer, ktorý 8 rokov už nejakým spôsobom chceme dať tým ľuďom do povedomia, je stále in a tých ľudí to stále teší a majú o to stále dopyt. V sobotu 17. mája sa stretli všetci víťazi 8. ročníka projektu Zmen svoje telo, zmení svoj život v priestoroch Mozolany Fitness klubu na Žilinských Solinkách. Prítomní boli aj traja finalisti, ktorých osudy ste mohli sledovať v predchádzajúcich 11 dieloch a ich osobní tréneri. Pri dnešnom dieli môžu aj diváci vidieť v podstate, čo sa dá dosiahnuť. Samozrejme, boli tam aj ľudia z iných končín Slovenska, ktorí schudli v podstate ďaleko viac kilogramov, ale treba si povedať, že tá hmotnosť ich štartovacia bola ďaleko vyššia ako našich účastníkov, takže samozrejme tie kilogramy potom boli väčšie. Je to všetko v životnom štýle, je to o tom, aby človek sa chcel zmeniť, aby lepšie vyzeral, lepšie sa cítil, mal lepšie zdravie, užíval, dajme to, menej liekov. A keď ten človek vyhrá sám nad sebou, potom ten prirodzený bonus v rámci úbytku hmotnosti je úplne takou prirodzenou odmenou za to snaženie sa. Organizátori súťaže najskôr vyhodnotili kategóriu subjektívne vizuálne hodnotenie postavy, v ktorej hodnotili súťažiacich podľa celkovej vizuálnej zmeny postavy. V kategórii žien zvíťazila Mária Gajdošová-Stopolčian, ktorá z počiatočných 64,9 kg schudla o 9,2 kg. V kategórii mužov sa trénerom a majstrovi sveta v kulturistike Andrejovi Mozolánimu najviac pozdávala zmena, ktorú dosiahol Slavomír Galajda z Mezilaboriec, ktorý zhodil 13 kg, čo ho v celkovom hodnotení zaradilo na 5. miesto. Na žiadnu súťaž sa neplánujem pripravovať ani nič také, ale v podstate mám kamaráta, ktorý mi vie v týchto veciach dobre poradiť, lebo súťaží, takže v podstate robil som preto všetko, dá sa povedať. Najhoršie asi rané vstávanie na kardio a tak ďalej, dodržiavanie stravy a proste drina. V kategórii úbytok hmotnosti skončila v ženách na 3. mieste Jana Balíková z Byče, ktorej sa podarilo z pôvodných 102,2 kg schudnúť na súčasných 84 kg. Janka trénovala v Žiline pod vedením Norberta Zajaca. Staronový človek, vraciam sa do pôvodného stavu, takže tak. A plánujete udržiavať všetky tieto veci aj naďalej? Plánujem a ešte som neskončila, ešte chcem trošku. Mám ešte z čoho dávať dole, takže... Koľko kíl ešte chcete dať dole? No, tak 5 je tých reálnych a keby bolo 10, tak asi to by bol už nový človek. To už by bol nový človek, tých 10. Cvičila v podstate 6-krát do týždňa, 7-krát do týždňa, s tým, že 3, maximálne 4-krát do týždňa sme cvičili ten silový tréning na strojoch s činkami a podobne.
a vždycky v deň voľna išla na aerobnú aktivitu, buď už do fitness centra, alebo aj doma, tuším, že mala rotopet, takže na tom si robila ráno na lačno a niekedy ona bola taká aj premotivovaná, toho som sa troška obával, tak ona niekedy aj dvakrát do dňa robila túto aerobnú činnosť. Opýtam sa na Nora, ako sa ti s ním cvičilo a niečo nám na ňoho prezrať. Veľmi prísny, ale veľmi dobre zdravo prísny a som nadmierou spokojná. Nemenila by som, určite nie. Samozrejme, že kebyže nespolupracujem, tak je zbytočné mať takého dobrého trenera, ale využila som to, že som ho mala. Takže treba to využiť, tie rady a poslúchať a poslúchať. A budeš poslúchať aj naďalej? Budem poslúchať aj naďalej. Dobre, tak to sme zvedaví. Držím palce. Ďakujem ešte raz, ďakujem. Druhé miesto v ženách patrí Dominike Tušovej z Komiatíc, ktorá za 10 týždňov dokázala schudnúť 19,4 kg. Kto by sa necítil dobre, keď schudne toľko kilov? Nakúpila si nové oblečenie? V podstate áno, ešte sa len chystám, lebo ešte stále chudnem, takže ešte počkám nejaký čas a potom sa vyberem do obchodov. Koľko máš ešte v pláne schudnúť? Ešte aspoň 5 kg. Nebude to už moc? Nemáš pocit, že už je z teba úplne iný človek? Ešte nie. Ešte nie. Ešte treba niečo vyrysovať a keď sa budem cítiť ja dobre, tak vtedy to bude dobre. A ešte sa necítim až tak dobre. A máš nejaké plány ísť do toho aj profesionálnejšie, že nejaké fitness alebo také niečo? Asi nie. Len tak pre seba, aby som sa ja cítila dobre a aby to moje okolie vnímalo, že je to super. Tak ti držím palce, dúfam, že sa ti všetko podarí. Ďakujem. Víťazkou medzi ženami sa stala Anna Bartková z Oslian pri Partizánskom. Jej počiatočná hmotnosť bola 149,9 kg. Po 10 týždňoch sa hmotnosť znížila o 20,5 kg a Anna chce pokračovať ešte ďalej. Ako absolútnej víťazke vám gratulujem. Ďakujem veľmi pekne. A chcem sa vás opýtať, ako sa cítite? Veľmi dobre a rada by som to ešte dosiahla na to dvojciferné, či som momentálne moja váha je tých 128 a dala by som to na tých 98. Takže to mám ešte tých 30 kilov pred sebou. Čo všetko robíte preto, aby ste si to udržiavali? Aký je váš deň? Prezrate nám viac. Tak hraňajky začínam teplým čajom a najprv citronovou vodou, potom to je ovsené vločky s jogurtom. Desiata ovocie podľa možností, aké mám doma, buď banána alebo jahody, už sú teraz aktuálne. Obed zelenina, grilované meso alebo ryba. Olovran zase nejaký, buď ten jogurt alebo syra, večera už len zelenina. No a piť, strašne veľa. Nemali ste niekedy chuť zhrešiť? Zhrešila som na Veľkú noc, to je pravda. Šalátu sa nedalo odolať, nie. Takže to som zhrešila, ale už sme naštartovaní zase a ideme naň. Mám dobrú podporu ako kamarátky, ktoré ma tak vyštengrovali prihlásiť sa do tejto súťaže, tak som im aj za to veľmi vďačná aj doma, aj v práci. V celkovom hodnotení súťaže si zle neviedli ani finalistky z Menárne, Petra Mrázková s Mirkou Sušienkovou. Petra s úbytkom hmotnosti 16,3 kg skončila v celkovom hodnotení na 5. mieste. Babiča, ote, vy ste sa veľmi zmenšili a čo ste všetko preto urobili a čo preto ešte robíte? No tak tých 10 týždňov ľudia mali možnosť sledovať a vlastne teraz by sme radi pokračovali, aspoň ak môžem povedať za seba. Teraz bolo trošku polavenie, bola som 2 týždne u rodičov, ale teda nabieham na novo aj s Ľubom, s trénerom mojim, takže dúfam, že ešte pôjde niečo dole a minimálne si to udržím. Moja zverenkyňa postupovala podľa tých pokynov, ktoré sme si uviedli, dohodli sme sa na nich, neboli žiadne problémy, boli tam samozrejme prirodzené nejaké jemné prehrešky, ktoré robí každý. Ten výsledok 16,3 kg je veľmi slušný. Je to taký, by som povedal, lepší priemer, vzhľadom na to, že za tých 10 týždňov sa dá reálne schudnúť u každého minimálne tých 10 kg a optimum je tých 14 a viac kg. Samozrejme, len ináč chudne človek, ktorý má 20 kg nadvahu, ináč ktorý má 30-40. Mirkin úbytok hmotnosti 14,3 kg ju zaradil na celkové 6. miesto hneď za Petru. Ja som dostala krásny darček na narodeniny, ďalšiu motiváciu, takže pokračujem v mojom chudnutí. Dostala som poukážku na cvičenie aj s trénerom, to vlastne to Easy Body, čo majú vlastne. So svojou zverenkyňou som určite spokojný, ona nakoľko ešte teraz pokračuje a už nemá minus 14,3, musím sa pochváliť, že už má cez 16 dole. No ale spravili sme to tak, že cvičí vo fitku iba jedenkrát do týždňa so mnou a ostatné má alpining a máme tam nejaké hory a nejaké prechádzky vonku. A sú spokojné vaše rodiny aj známi a priatelia s vami?
No manžel si pochvaluje. Ako tak sú spokojní, no. Mm. Hej, hej, hej. Psíkovi stíhaš, áno? No jasné. Namiesto kardia vo fitku chodím kardio vonku. Tak to je perfektné, že to máš takto spojené. Malá poslucha? Poslucha, áno. Dobre, tak to som veľmi rada. Držím vám palce, babi, aby ste zhadzovali a aby ste boli spokojné. Martin Chachula mal v projekte na starosti okrem Mirky Sušienkovej aj to, aby meranie hmotnosti a ostatných parametrov všetkých zaregistrovaných súťažiacich bolo objektívne. A čo sa týka tých celoslovenských víťazov, na ktorého si najviac pyšný? Ja poviem osobne asi na Dominiku Tušovú. Tá dala takmer 20 kg dole s tým, že začínala iba okolo nejaké 85-ky, čiže to je výsledok, ktorý je fakt úžasný. Akože nespolupracovali sme popravde nejako často spolu, ale pár mailov a takýchto záležitostí sme sa posielali, takže... Ale celkovo musím zhodnotiť a pochváliť určite všetkých. No, napríklad Lubomír Vaculka, ten dal minus 21,1 kg dole a to je na muža z toho, že začínal nejakých 105 kg, úplne úžasné, takže toho by som tiež určite vyzdvihol. V mužskej kategórii skončil finalista z Menárne Mário Škorupa s úbytkom hmotnosti 14,3 kg na 4. mieste. Tretí bol Ján Škrabko, ktorý zhodil za 10 týždňov 15,6 kg. No musím podotknúť, že troška nám po súťaži zlenivel a ja verím tomu, že rozbehne to a síce si váhu drží, ale už... Mojím kritickým okom vidím, že sa to uberá nesprávnym spôsobom, aj keď si to nechce priznať. Druhý medzi mužmi skončil Žilinčan Ivan Malík, ktorý súťaž začal s úctyhodnou hmotnosťou 158 kg. Súčasných 139,4 kg nie je konečným číslom v jeho plánoch. Ja som naozaj potreboval nejakú motiváciu, nejaký štart a to mi naozaj dala fitness mozolány a ľudia okolo fitnesska, lebo ja som začínal so 160 kilami a bol pre mňa obrovský problém nejakým spôsobom si povedať, tak už sa začni hýbať, začni niečo robiť. No a to 7. januára, keď som si povedal, teda idem s nimi do toho, tak sa mi podarilo schudnúť dosť slušné kila, v podstate podľa tých mojich mierok nejakých 20 kil a už ma čaká len ďalšie 45, aby som do toho konca roku to zvládol. No a takže tých 20 kil, keď človek zhodí, tak je to veľký, veľmi dobrý pocit. A rodina je spokojná? Super, absolútne. Tak trochu chudá, ale... A páči sa ti to? Ani moc nie. Prečo? Lebo už teraz skoro vôbec nechodne. Nie? Ja si nepostrehol? Ešte trochu chudne, ale... A čo, a keď schudne úplne, ako si on želá, tak myslíš, že s tebou bude chodiť sa hrávať, behávať, hrať futbal a tak? Bude so mnou hrávať basket. No super, tak to sa tešíme. Držím palce. Ďakujem. Naozaj mi všetci fandia chcú, aby som to dotlačil po tých 100 kg, aby som bol zase normálny človek, ako som bol. Teraz ešte stále to nie je to, ako by som to chcel, ale je to lepšie. Absolutným víťazom 8. ročníka projektu Zmen svoje telo, zmeníš svoj život sa stal Ľubomír Vaculka z Trenčína, ktorý za 10-týždňové obdobie schudol o 21,1 kg na terajších 86,7 kg. Ani on však nie je s výsledkom na 100% spokojný. Určite sa teším z výhry, som bol prekvapený, týmto som nečakal vôbec. A cítim sa veľmi dobre po tom znižení hmotnosti. Dosť podstatného, iný človek. Čo vás motivovalo k tomu, aby ste sa na toto dali? No odvaha, jednoznačne. Necítil som sa dobre s tou veľkou váhou a teraz je to iný pocit proste. Mal som snahu ako ísť 10 kg aspoň tedy a že to vyliezlo až na tých 20, to som bol sám prekvapený tým. No a tak bola za tým drina, úprava stravy a som spokojný. Ešte chcem pokračovať ďalej, ešte aspoň 10 kg za rok. No. Víťaz súťaže Ľubomír Vaculka si zo Žiliny odniesol do Trenčína aj hlavnú cenu súťaže, profesionálny bežiaci pás. Toto je jasný príklad toho, že aj za 10 týždňov, za pomerne krátke obdobie sa dá docieliť formovanie postavy a úbytok váhy. Projekt Zmeň svoje telo, zmeníš svoj život podporili generálny partner, hlavní partneri, hlavní mediáli.
Finalistky zmenárne chudnú pomocou redukčno-formovacieho programu Easy Body. Vyše 3000 žien vyskúšalo efektívne chudnutie na vlastnej koži. Minus 10 až 15 kg za 10 týždňov, to je možné cez program Easy Body jedine v Mozolány Trainings Fitness klube Žilina. Mozolány Pro Classic. Najlepší z najlepších slovenských kulturistov na jednom pódiu s absolútnou svetovou špičkou. Najväčšie svaly a najvytrenovanejšie tela po boku profesionálov na súťaži s priamým postupom na Mistr Olympia. Žilina sa stane hlavným mestom svetovej kulturistiky 3. a 4. mája. Doxbet Arena Žilina. Generálny partner Tetras Translations, hlavný organizátor Mozolány do Fitness Authority a hlavný mediálny partner East Labs.